V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame stručné informácie o dianí v meste. Tento rok bude poprvýkrát zápis do prvých ročníkov základných škôl v Žiari nad Hronom 6. apríla. Zápis sa dotýka všetkých detí narodených v termíne od 1. septembra 2009 do 31. augusta 2010 a tiež všetkých detí, ktorí mali z rôznych dôvodov odloženú školskú dochádzku. Podľa zákona nie je možné nikoho oslobodiť od povinnej školskej dochádzky. Mesto Žiar nad Hronom VZN-kom určuje miesto a termín zápisu. Podľa dohody s riaditeľmi škôl bude mať základná škola na ulici doktora Janského číslo 2, základná škola na ulici MR Štefánika číslo 17 a základná škola na ulici Jilemnického číslo 2, zápis v stredu 6. apríla v čase od 9. do 18. hodiny. Základná škola s materskou školou Štefana Mojzesa na ulici Andreja Kmeťa číslo 1 bude mať zápis tiež v stredu 6. apríla, ale v čase od 9. do 16. hodiny. Podľa zákona žiak plní povinnú školskú dochádzku v základnej škole v školskom obvode, v ktorom má trvalé bydlisko. Môžete však využiť zákon 596 roku 2003 paragraf 8 odstavec 4, ktorý hovorí, že žiak môže plniť povinnú školskú dochádzku v základnej škole mimo školského obvodu, v ktorom má trvalé bydlisko, so súhlasom riaditeľa základnej školy, do ktorej sa hlási. Ak dieťa po dovršení 6. roku veku nedosiahlo školskú spôsobilosť, riaditeľ školy rozhodne o odklade začiatku plnenia povinnej školskej dochádzky dieťaťa o jeden školský rok alebo o zaradení do 0. ročníka základnej školy. Musíte však o to písomne požiadať a doložiť odporúčanie detského lekára. Ak dieťa neprihlásite do 1. ročníka základnej školy, hrozí vám pokus až do výšky 331 eur. Mestské kultúrne stredisko pripravuje akciu Muzikantskú noc live, kde bude hrať a spievať 19 skupina solistov ako Sitňan Banda, Americano, Lenka Libiaková, Skrat v Štrku, Robert Mikla, Agáta, Janko Kuliha, Kolegium, Radio Pieces, Horana a Syn, Juraj Maxian, Peter Šrank, Ivo Víťazka a Taša Tunga a ďalší. Užijete si 6 hodín hudby špeciálnej výpravy z pódium uprostred hlavnej sály, ako aj verejnú nahrávku piesní. Vstupné je 2 eurá a začiatok akcie o 18.00 v hlavnej sále Mestského kultúrneho centra. Bohronské osvetové stredisko organizuje aj tento rok regionálnu postupovú súťaž a prehliadku mládežnických speváckych zborov. Akcia je pripravená na 15. marca v priestoroch Bohronského osvetového strediska so začiatkom o 10. hodine.